Ty ale riadne ma to štve. Ja vôbec neviem, kde môj dedo zakopal poklad. Veď to je ako s mojou prababkou. Tá nevie, kde stratila zuby. A môj ujo pozeral video z Lourdes a vyhodil barle zo 7. poschodia. Môj pradedko kominár čistil komín jednej blondíne, keď tu zrazu sa vrátil jej muž a dochramal mu nohu. Veď to je podobný príbeh, ako keď môjho otca, syna pes, dohryzol starého baču, ale až potom pri vyšetrovaní sa zistilo, že bača po nociach hrízol ovce. A môj papagaj vedel hrešiť v 180 jazykoch, ale keď mu vynadal Japonec, tak onemel. A môj psychoanalytik si choval žubrienky na sviečkovú a odrazu sa z nich vykľuli tchory. Moja švagrina z 3. kolena si doma natáčala vlasy kulmou a až potom zistila, že drží užovku. A môjho pradetka, vymyslený syn, mal osobného pilota, ktorý riadil prúdové lietadlo a keď si chcel urobiť praženicu, tak zistil, že sa nachádza v zvukovode. A môjho plišového medvedíka kotná mačka spolu s paviánmi si zašli do divadla a v 17. rade sediace tchory zničili v druhom dejstve predstavenie. A jedného dňa, keď som si tak vravel, že asi sa už nič nestane, vletel krdel netopierov do bytu, narušil statiku a rútiaci sa balkón rozpučil vozík s melónmi, ale pod ním aj učiteľku klaustrofóbie.